Ahojte včelári, včelárky, aj všetci dobrí ľudia. Opäť vás zdravím zo včelnice Farma Včelia Matka a dnes tu máme druhú časť z ošetrovania kyselinou šťavelovou s glycerínom. Poďme na to! Dobre, tí, ktorí ste nevideli prvú časť, a teda príprava glycerinových pásikov s kyselinou šťavelovou, tak video nájdete vpravo hore. Určite si ho pozrite, je tam veľa dôležitých informácií a odkazov, ktoré sa vám hodia. A dnes si ukážeme teda už samotnú aplikáciu týchto pásikov s glycerínom a kyselinou šťavelovou. Ja budem dávať do plodiska 8 pásikov, pretože jeden pásik má 5 gramov a teda používam 40 gramov na včelstvo, ktoré bude v tomto plodisku pôsobiť 42 dní. Počas tohto obdobia si budem aj kontrolovať podložky, ktoré si naolejujem olejom zastudená lisovaným slnečnicovým, ktorý je zbavený vône, aby sa včielky nepokúšali dostať na tie podložky. Samozrejme, že mám aj také podložky, kde sa nedostanú, ale oni si tam vždy nejaký spôsob nájdú, aby sa tam dostali, a potom mám ďalšie podložky, ktoré nie sú chránené, dostali by sa mi tam aj mravce a podobne, preto tam teda dávam ten olej a tie budem zaslepovať styrodurom, aby sa tam teda včely nedostali. Keď sa včela dostane na túto podložku, na ktorej je ten olej, tak je vlastne celá od toho oleja, nedokáže sa dostať von a zadusí sa. Tomuto samozrejme, že chcem zabrániť. Spravil som vám jeden záber aj takto, ako parkujem, aby ste si všimli, že aké je počasie. Ako náhle začala tá znáška z agátu, tak pretrvávala jeden týždeň, naplnili si horné medníky dvojtretinového langstrotu okolo 8 až 11 kg, a niektoré už začínali zaviečkovávať. Takto podobne to bolo aj s repkou a prišlo takéto počasie, že celý týždeň prší, takže teraz keď budem rozoberať úly, tak čakám, že zase tam žiadny med nebude a že všetky tie zásoby spotrebovali rovnako ako pri repke. Tento rok je naozaj taký zaujímavý a pud sebazáchovy včelárov na vytáčanie bude musieť byť potlačený. Aj keď mnohí dávajú rôzne videá a príspevky o tom, ako točili veľa medu, tak nás sa to určite netýka a v tejto oblasti to vyšlo tak presne, ako hovorím. Naozaj tento rok to je také zaujímavé a zatiaľ určite najslabšie, čo sa týka tých medných výnosov. Už sa neviem dočkať, ako budem sedieť za jedným stolom s ostatnými včelármi a budeme medzi sebou nahlasovať, že kto koľko vytočil, a ja poviem, že 2 kg na kmeňové včelstvo. Poďme si ukázať už tú samotnú aplikáciu pásikov napustených glycerínom a kyselinou šťavelovou. Dobre, ja si pomaličky pripravujem veci, ale chcel som vám ukázať ešte jednu vec, že ja som v prvej časti tie pásiky vrstvil v takých radoch po 5. Čiže urobil som si prvú vrstvu, 5 pásikov, tie boli namočené na plechu v roztoku glycerínu a kyseliny šťavelovej. A potom som na ne navrstvil ďalšiu vrstvu z pásikov, ktoré boli iba namočené tiež v plechu a obliaté, takže mali zaliaté v podstate alebo napité tým roztokom len kraje. A tieto ako keby polosuché som dal na tie mokré a potom som zase vrstvil ďalšiu vrstvu tými mokrými, ktoré som kompletne namočil v plechu, ale všetko to vidíte vpravo hore v tej prvej časti. A ja to teraz budem používať tak, že nebudem dávať týchto 5 a ďalšie 3 do úla, ale budem ich používať v podstate tak, že zoberiem tento rad, kde sú aj zmiešané. Ale keď sa pozrieme, že ako sa medzi sebou už ten roztok poprelieval, tak naozaj tie pásiky sú namočené rovnomerne a pekne. Ale budem brať teda tie rady takto postupne. Dobre, budem používať ochranné rukavice.
Ja použijem gumené, ale stačí, keď použijete aj obyčajné potravinárske, tie jednorazové rukavice, také sáčkové. Dobre, opäť tu vidím rodinu pripravenú na znášku. Sú teda na 3 nástavkoch medníkových a potom 2 nástavky sú plodiskové, medzi tým je mriežka. Minulý týždeň mali krásnych 10 kg agatu v tom hornom nástavku. Hovorím, celý týždeň prepršal, očakávam, že to bude momentálne prázdne. Minulý týždeň som celú včelnicu vybavil takto v tričku, bez jedného bodnutia, bez jedného žihadielka. Túto prehliadku očakávam, že to nebude také hladké. Tak niečo málo z toho agatu nechali, ale to im nemôžem zobrať. Ani ťuk. Niečo tu je, predsa len. V druhom len taký prechod. 2 kilečka maximálne. A tento už skoro prázdny. Hovorím, čo sa týka tých medných výnosov, tak toto je jedno z tých najlepších včelstiev. Ja si pre istotu skontrolujem aj plodisko, len tak bajočko, pár rámikov, aby som videl, že počas toho obdobia, keď nemohli vyletieť za znáškou, či náhodou nenarazili matečníky, že tu bolo veľa včiel, ale mám tu aj pridané medzisteny, vlastne teda minulý týždeň, však to si môžeme pozrieť. Že snažia sa ich vystavať, zakladené nie sú samozrejme a z druhej strany tiež akože snažia sa, ale ani im nemusím túto prehliadku nič pridávať. Dobre, a pozriem sa ešte na plot do stredu. Že ako sú na tom. Matka krásne kladie. Ale tentokrát mali naozaj dosť toho priestoru. Aj miesto na kladenie. Takže není dôvod na nejakú rojovú náladu, ani tu žiadnu není vidieť. Všetky tieto rámiky, čo sú označené červenou, buď medzisteny alebo stavebný rámik, tak sú už vymenené. Takže tu mám jeden rámik, ale potom aj hore vyššie v tých nástavkoch mám vystavané krásne rámiky, takže v plodisku v podstate skoro 100% obmena diela. Dobre, tento nástavok si posuniem preč z toho dôvodu, že budem dávať 4 pásiky aj do toho prvého nástavku. Tu vidíme zase tú obmenu diela. 1, 2, 3, 4, 5 v spodnom nástavku. Ja tie pásiky rozhodím tak rôzne v tom plodisku. Vidíte, že tá veľkosť mi úplne vyhovuje, teda tá dĺžka tých pásikov. 4 na spodok, 4 na vrch. Oni si tú účinnú látku aj tak už roznesú v tom úlovom priestore.
Dobre, do toho horného nástavku opäť aplikujem 4 tie pásiky, čo je dokopy 8. Ja sa to snažím tak rovnomerne rozložiť tie pásiky, ale v podstate keď si dáte takto 4 do stredu vedľa seba na stred alebo obrámik, tak ono to je v podstate jedno. Tie včely si to aj tak roznesú v tom úlovom priestore. Takže ja v tom nevidím žiadny problém. Som mal tie rámiky moc na sebe, ale zrovna v tom priestore, kde mi to vyhovuje, tak ho radšej posuniem, aby mali tam priestor chodiť po tom pásiku. Dobre, poprcha je také chladnejšie počasie, takže aj tie včielky sa tak ku mne správajú. Ja som hľadal v tom plodisku aj matku, lebo tam došlo k takej zaujímavej výmene, ale nenašiel som ju, chcel som vám ju ukázať a trocha o nej porozprávať, možno na budúce. A z tohto možno nakoniec niečo aj bude, ale nakoľko je počasie aké je, tak dnes dávam aj cukrové cestá z hora, až by sa nepolepšilo. Tak vykonám teda aspoň to ošetrenie a troška včielky prikrvím, aby neboli ohlade. Pretože to si určite nezaslúžia. Dobre. Zavriem si úl. A najdôležitejšia vec z celého toho ošetrenia je aj tá diagnostika. Takže ako som hovoril, najdôležitejšia je tá diagnostika toho klieštika. Ja si podložky za každým naoľujem tým slnečnicovým olejom zbaveným vône a robím to kvôli tomu, aby mi neskreslilo to pozorovanie toho klieštika, vynášanie toho klieštika mravcami. Čiže tie mravce, keď poriadne tú podložku naolejujem, nebudú vedieť vynášať toho klieštika preč a neskreslí mi to tie počty. Takže to je jediný dôvod, prečo to robím. A potom samozrejme, že musím zabrániť tomu, aby sa včely vedeli na tú podložku dostať. Pretože keď sa na ňu dostanú, tak sa tam zadusia. Dobre. Toto mám zrovna také úlové dno, kde je zabránené prístupu tých včiel. Vedľa rovnako, ale tu vidím ďalej na tom treťom, že tam iba vsuniem podložky, ktoré nemajú takéto krytky a potom si ich budem musieť zabezpečiť. Napríklad styrodurom ich upchám. Dobre, touto rodinkou sa s vami na dnes lúčim. Nám už pomaličky aj začalo pršať. Ja budem robiť tie ostatné včelstvá tak priebežne, ako sa bude dať.
Komu sa video páčilo, samozrejme, že daj tam like, zdieľajte všetky naše videá, ktoré sú vám inšpiráciou, alebo si myslíte, že by mohli byť inšpiráciou pre niekoho ďalšieho. Samozrejme, že navštívte aj priamo na YouTube komunitu, kde hlasujte za to video, ktoré by ste chceli vidieť. Momentálne vyhráva chov matiek, hneď v závetri sa nachádza ošetrovanie včiel proti klieštikovi včeliemu, preto sme natáčali aj tieto dve časti ohľadne kyseliny šťavelovej s glycerínovými pásikmi. Pokiaľ máš nejaké otázky alebo nejaké rady pre ostatných a pre mňa, tak ich píš dole pod videom, dolu v komentároch. Navštív samozrejme aj naše ďalšie stránky, či už teda stránku, ktorá je na Facebooku, alebo sleduj náš Instagram, kde vždy pridávam nejaké novinky a také kratšie videá. Tí z vás, ktorí ešte nemajú odber, tak samozrejme, že dajte si odber. Čaká nás spolu ešte dosť dlhá a zaujímavá cesta. A týmto sa s vami lúčim. Do skorého videnia. Ahojte. Čau, čau.